váš osud. Takže poprosíme, pripravte si cenu pre 4. miesto. Máme. Takže 4. miesto získava Pirát. Alebo Žolík, alebo neviem. Gratulujeme. 3. miesto získava... Tretie miesto získava, to bolo také nerozhodné. 3. miesto získava podľa mňa kopa krepového papiera s kravou. Nie. Ste super, takto chceme spoluprácu. A áno, presne tak. 3. miesto získavajú strašidlá, aj som vás len skúšal. A teraz tu máme 2. miesto. 2. miesto a mrlého žeru získava Džingis Khan. You're welcome. This is for you. Keep dancing, keep moving. Enjoy this evening. No a samozrejme 1. miesto získava krepa, kopa krepového papiera. Ahoj. Komu to? Dáme to zástupcovi. Manželka to tam niekde? Podržíme krepaka. Kde to začína, kde to končí? Wow. Počkaj, tu dáme masku. Ja by som sa spýtal, koľko krepového papiera ste minuli na svoje